Želáme príjemný veľkonočný pondelok a dnes vám prinášame najnovšie správy. Podpredsednička vlády Srbska a ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Mihajlovičová počas rozhovoru s predstaviteľmi Združenia cestných prepravcov vyhlásila, že existuje priestor na skrátenie procedúry a riešenia problému dlhého čakania na hraničných prechodoch. Už sme rozšírili hraničný prechod Bátrovci na hranici s Chorvátskom z 12 na 18 pruhov a plánujeme rozšíriť hraničný prechod Chorgož na maďarskej hranici, vyhlásila Mihajlovičová. Dodala, že od prepravcov očakáva konkrétne návrhy, pričom počiarkala, že ministerstvo, ktoré vedie, podá návrh na zmenu všetkých predpisov, ktoré spomaľujú prepravu tovaru cez hranice. Včera večer sa v divadelnej sále konal pekný, veselý program, veľkonočný koncert v organizácii Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka a niesol sa v znamení veľkonočných zvykov a obyčajov. Na javisku sa prezentovali všetky zložky kultúrneho spolku, ako hudobná, spevácka aj tanečná, a predviedli národné zvyky. Diváci si mohli pozrieť paničky, ktoré u nás chodia na Kvetnú nedeľu, či oblievačku, ktorá sa robí na veľkonočný pondelok. Ako si na veľkonočnú oblievačku spomínajú účastníci programu? Tešíme, že tento zvyk aj ďalej zostal, normálne s mladšími generáciami. V mojom tom mladšom čase to obvykle bolo tak generácijské družstvo, ako by povedali, z kraja, z uličky, ze susedných uličkov, priatelia, rodáci. Už išli sme aj peši a išli sme aj boli na traktore. Spomienky sú veľmi pekné, lebo sama tá mladosť a všetko to, čo sa stávalo, aj keď si spomíname všetko nazad, je veľmi pekné. Nespalo sa po celú noc, čakali sme skupinu chlapcov, a to nie len jednu, ale bolo to pár skupín. Takže sme vôbec ani nespali od vzrušenia, od šťastia, a že sme sa tam zabávali, pekne spievali, žartovali. Dnes je Medzinárodný deň Zeme a zaznamenáva sa po celom svete ako reakcia na rozsiahle poškodzovanie životného prostredia. Tento deň sa začal oslavovať od roku 1970. Jeho cieľom je pripomenutie si našej závislosti na cenných daroch poskytované Zemou. Je potreba si uvedomiť, že zemské zdroje nie sú nevyčerpateľné, a preto sa treba venovať otázkam životného prostredia a prostredníctvom spoločného celosvetového úsilia chrániť jej poklady pre budúce generácie ľudí a ostatných tvorov žijúcich na Zemi. Aj v Golubinciach v spolku Oáza sa pri tejto príležitosti včera organizoval rad aktivít, napríklad sadenie byliniek, varenie paprikáša, púšťanie papírových lietadiel, výstava ručných prác či hudobný program. V Oáze v Golubinciach kladú prioritu na ekológiu, venujú sa pestovaniu bioplodín a vďaka nim je v Golubinciach už 10 kontajnerov na obaly z PET plastov. Deň planéty Zeme si pripomenuli aj v Belehrade vysádzaním autochtónnych druhov bielej vrby, založením tzv. Medovej záhrady a ukončením projektu revitalizácie a zalesňovania Adychuje. Ministerstvo pre ochranu životného prostredia pripomína, že sa uvedený projekt pomenovaný Od skládky po park realizuje od roku 2012 a bol vyhlásený za jeden z najlepších európskych projektov, ktorý podporili viaceré medzinárodné inštitúcie. Na dnešných oslavách Dňa planéty Zeme na Adechuji sa zúčastnili okrem ministra Gorana Trivana aj veľvyslanec Švédskeho kráľovstva v Srbsku Jan Lundin. Román o obchodovaní s ľudskými orgánmi na Kosove a Metochii, Srbské srdce Johanove, je napísaný podľa skutočných udalostí a promóciu pre divákmi bude mať zajtra v kultúrnom centre v Novej Pazove o 19. hodine. Knihu napísal Veselin Želetovič a za tento román získal špeciálne uznanie Akadémie Ivo Andrič. Organizátorom podujatia je knižnica Petar Petrovič Negož z Novej Pazovy. A čo hovorí správa od meteorológov, zajtra očakávame polooblačné počasie, z rána je dokonca možný aj krátkotrvajúci dážď a bude teplo, hodnoty na teplomery sa budú pohybovať v rozmedzi od 12 až do 20 stupňov. Silnejší vietor pocítime z juhovýchodnej strany. Na dnes je to všetko, želáme vám ešte príjemný zvyšok sviatočného dňa a dovidenia pri správach aj zajtra.